Oravská priehrada. Na toto slovenské more priviezli v minulých dňoch zamestnanci Československej automobilovej dopravy osobnú loď. Loď vyrobili brňanskí lodiári pre Oravskú priehradu a jej výrobu skrátili o 5 týždňov. Loď nesie meno Žilina. Jej vlastníkom je dopravný podnik mesta Žilina. Doprava na Oravskú priehradu nebola ľahká, lebo sa museli kdetu upravovať aj cesty. Teraz je už loď pripravená k spusteniu na vodu. Využíme preto posledné chvíle a pozrieme sa na hornú palubu, z ktorej budú mať cestujúci pekný výhľad na romantické okolie priehrady. A aby im nechýbalo občerstvenie, je tu zriadený aj bufet. Na týchto lavičkách bude môcť tráviť svoje voľné chvíle až 300 výletníkov, turistov a rekreantov, ktorí na Oravskej priehrade nájdu zaslúžený odpočinok.